Je tam. Takže čaute ľudia, dneska som sa vybral na takýto maličký kanálik a také bomby som nachytal, takže pozeraj až do konca a nezabudni hodiť lajčík. Je tam prvá rybka. Jalčák. Krása. Prvá fiš, odtiaľto. Poď sem. Paráda. Na hnedú tantičku. Takto na hnedú tantičku pekne. Jalčákos. Musí byť. Paráda. Úplne z takéhoto krásneho miestečka. Ty kokos. V strede dediny. Malý kanálik. A rybičky sú tu. Rybičky sú tu. No utekaj. Hop. Je tam. Spod mosta. Krásne. Ty vole, ten je veľký. Čo ti šibe? Jaká veľká ryba. Čo ti šibe? Poď sem. Ty vole. Kamaráde. Ty kokos. Wow. Čo ti šibe? Tak ten je jaký masívny. Pekná ryba, ty kokos. Spod mosta na takomto malom kanáliku. Taká veľká ryba, ty kokos. Na zelenú, teda hnedú tantičku. Obrovský jalec, ty kokos, pod mostom. Krásny veľký jalec. Takto miestečko. Nádherná ryba, stará, ty kokos. Pekne, už má staré šupiny na sebe. Veľká ryba, krásna veľká ryba, ty kokos. No poďme ho pustiť. Utekaj. Ty kokos, to je veľká ryba. A je ďalšia. A fest veľká, už ide preč. Čo ti šibe, to je koľko veľkých rýb tu je.